Futbalisti MŠK Žilina majú za sebou druhý týždeň zimnej prípravy, ktorú absolvovali v domácich podmienkach. Tento raz sme sa na kameru porozprávali s Marianom Zimenom, asistentom trénera. Rozdiel v prípravnom období ako v hlavnom je v objeme a v intenzite, dá sa povedať. My chceme, aby mali stúpajúcu tendenciu, my chceme, aby sa hráči zlepšovali podľa našej filozofie každý jeden deň. A dá sa povedať, že ani tak neriešime prípravné obdobie, ale skôr kvalitu tréningového procesu, zlepšovanie sa hráčov, či už ako individuality, alebo formácie, alebo tímu. Neovplyvnilo počasie práve tú prípravu? Snažíme sa neriešiť počasie, vieme, aký je mesiac, vieme, že je január, vieme, že nás čaká február a tak toto pôjde ďalej, čiže nezameriavame sa na počasie, ale na kvalitu tréningového procesu. Práve takou ostrou previerkou bol zápas s Vyslou, ktorý nám vyšiel výsledkovo a je teda takticky, môžeme povedať. Tak áno, ako tento zápas s veľmi kvalitným súperom splnil všetky parametre, ktoré sme chceli od hráčov, splnili úlohy. To, že sme tento zápas vyhrali, je len bonus, ale hráči pracovali poctivo s maximálnym úsilím, s dodržiavaním úloh v hráčskej funkcii, hrali tímovo a to je len to dobré pre našu prácu, pre ich rozvoj. Napriek tomu víťazstvu sme neboli v plnej sile, chýbal kapitán Pečovský a Ernest Mabuka, možno ich zdravotný stav. Viktor trénuje s mužstvom, nebol pripravený ešte zasiahnuť do zápasu, trénoval individuálne v tento daný deň. Iný problém máme s Ernestom Mabukom, ktorý zajtra mal by podstúpiť zákrok, nie je to však vážne zranenie, možno do 10 dní bude znovu trénovať s mužstvom, ale napriek tomu, že neboli títo dvaja hráči s mužstvom, tak mužstvo doplnili mladší hráči, doplnení z nášho klubu, z našej akadémie, ktorí pracujú, snažia sa poctivo trénovať, počúvať a majú veľkú šancu pomôcť nášmu tímu. V poslednom zápase, teda prípravnom, ešte v domácich podmienkach cestujeme tentoraz do Českej republiky proti Karvinej. Budeme sa tam zase môcť predstaviť v tom plnom zložení, alebo bude niekto chýbať? Tak áno, zápas v tomto týždni je v pláne v stredu v Karvinej. Dnes je pondelok, dnes neviem, kto bude chýbať a kto nebude. Vieme, že nemáme k dispozícii ešte reprezentantov do 21 rokov, to je Škriniar a Mazáň. Nebude už spomínaný Mabuka k dispozícii a všetci zdraví hráči budú pripravení bojovať o svoje miesto a o svoj post v tomto zápase. Zmení sa ešte niečo na tých tréningoch v tom poslednom týždni počas domácej prípravy? Nie, ako som spomínal na začiatku, našou filozofiou je trénovať stále rovnako počas celého roka, pretože my nechceme mať športovú formu a športovú výkonnosť len v súťaži, my ju chceme mať každý jeden mesiac, lebo nikdy neviete, kedy príde šanca hrať s akýmkoľvek súperom a obzvlášť reprezentanti potrebujú byť pripravení na každý jeden zápas medzinárodný a my tých reprezentantov máme dosť, takže my špeciálne sa meniť nič nebude.